Je to až legendarizované verejné vécka v Ríme. Spoločný priestor, bez žiadnych prepážok, sedíte na spoločnej lavici, blízko seba, debata otvorená, môže sa tam k vám hocikto prihovoriť. A nechválne známy rímsky toaleťák, špongia na palici, namočená v džbáne s octom. Ja som historik Pavol Kroft. A ja som doktorka Valéria Terézia Dančiaková. Vítajte pri epizóde nášho podcastu Všetky reči vedú do Ríma. Zabudol som ešte na nejakú pikošku alebo zaujímavosť. Jedna z tých zaujímavostí je, že napriek tomu my si to predstavujeme ako úplnú stratu súkromia. Práve to, že sedia vedľa seba ľudia, ale na druhej strane aj odborníci hovoria, že to súkromie tam stále bolo vďaka oblečeniu, ktoré mali. To sú tie tuniky. Oni si tam sadli a tie perfektne všetko zakryli. My dnes, keď ideme na toaletu, je to horšie, lebo máme nohavice, ktoré musíme stiahnuť, máme holý zadok. Áno. Ale oni sadli si, tá tunika všetko potrebné zakryla, takže to súkromie tam bolo pomerne veľké. A ďalšia pikoška je ten toaleťak, tá špongia na paličke, zvaná tersorium, alebo xylospongium, že oni si ju tam zdieľali. Keď mali šťastie, tak v armáde zvykli mať vlastné s menovkami, ale na tých verejných toaletách, verejných latrinách, zvaných inak forike, v tomto prípade, tak tam si ju požičiavali. Forike. Áno, forike. Latrina bola vlastne súkromný záchod doma, Áno. ale tieto komunálne verejné latriny pre veľa ľudí boli zvané forike. To je zaujímavé. No a ešte sa traduje, že na týchto forike rozoberali politiku, obchody a dôležité veci. Je to pravda? Je to pravda možno, ale iba do tej úrovne, že to je asi tak, keď stretnete známeho spoluobčana v Lidli pri rožkoch a rozčulujete sa nad politikou, lebo tie forike boli určené hlavne pre nejakú tú nižšiu vrstvu, po prípade až pre otrokov. Tá vyššia, hlavne vysoká vrstva tam nevkročila na tieto miesta. To bolo naozaj len pre nízku vrstvu. Viem si predstaviť, že možno politika tých rímskych obvodov jednotlivých, tá by sa tam možno nejak riešila. Biznis v rámci nejakých malých obchodíkov, ktoré sa v tom obvode nachádzali. Štvrti, áno. Viem si predstaviť, že možno nejaký čierny obchod, hej, nejaké kriminálne aktivity, že to asi možno aj áno, ale vysoká politika určite nie. Tu ste mali v kúpeloch, tam áno. Tam došiel koľko razy aj cisár a mali ste problém, tak ste prišli priamo za cisárom. Prosím, pomôž mi, ale na týchto verejných toaletách nie. To je vidieť aj z toho, že ono ich dávali bohatí stavať, tie verejné toalety, ale ich charakter a tá povesť tých verejných toaletách sa odrážala aj v tom, že nezvykli tam dávať mená svoje na tie stavby. Tak ako pri kúpeloch sa zvyklo dávať, že tieto kúpele postavil ten a ten. Pri týchto verejných toaletách nie. Nechceli sa s tým nejako asociovať. Oni ich dali postaviť, ale nechcem, aby sa hovorilo, že to je moja toaleta verejná. To sa ani nečudujem. Takže žiadna taká situácia, že nejaký cisár alebo budúci cisár sa na vecku dozvedel alebo niečo uzákonil alebo niečo zaviedol. Áno, akože jediná situácia, že by sa cisár objavil na verejnom vecku je, že by, nedaj Bože, prechádzal okolo smerom do senátnej budovy a proste ho to chytí takým spôsobom, že už nedobehne domov. To je, áno, vtedy by sa tam mohol ocitnúť, ale za žiadnych iných okolností dobrovoľne by tam nevkročil. Oni boli vystavané tak, aby každý mal prístup na tie verejné toalety. Alternatíva k tým verejným toaletám by bola, že by sa brodili všetci počleky v exkrementoch v tom meste. Tak, jak to bolo potom neskôr, že vyhadzovanie von oknom, tak toto hrozilo aj v tom Ríme a to chceli eliminovať, preto sa stávali tieto verejné toalety. Ale tým pádom to bolo aj také dosť miesto, že naozaj bolo veľké riziko tam vkročiť. Čiže rímske toalety verejné, nebezpečné miesto. To znamená, že keď tam ide Ríman, sedel tam na latríne s nožíkom pod tunikou schovaným, alebo respektíve tak sa spýtam, ako to je so ženami a veckami verejnými? No, tie verejné toalety neboli zjavne rozdelené pre ženy a mužov, čiže boli by to zmiešané, takže ženy sa im oblúkom vyhýbali. Zase, ak by sa tam nejaká ocitla, len preto, že nemá na výber. Ale to bolo obrovské riziko pre ňu, lebo mohla aj dozačne očakávať nejaké nebezpečenstvo sexuálneho charakteru na takéto verejnej toalete, okradnutie, zbitie, podobne. A to okradnutie, zbitie by tam čakalo aj tých mužských návštevníkov pravdepodobne. A takéto hrozba nejakého násilia na tých verejných toaletách je jeden aspekt. Ďalší aspekt sú tie hygienické hrozby, ktoré tam na človeka čakali, lebo veľakrát ľudia aj minuli ten priestor, kam to mali všetko dať. Takže to bolo naozaj tiež tam veľakrát špinavé. Napriek tomu, že bývali vyzdobené, boli špinavé. Navyše tie exkrementy sú práve najvyššie hygienické riziko. Aj v dnešnej dobe v krajinách tretieho sveta najväčší problém je práve nedostatočná kanalizácia, lebo v tých exkrementoch sa nachádza obrovské množstvo
patogénov, ktoré spôsobujú následne epidémie závažné. Takže toto je ďalší aspekt. Plus teda, keďže tam bola aj tá nižšia vrstva, tak oni aj celkovo tú zdravotnú starostlivosť nemali bohviaku. Takže sa vám stávalo, že ste sedeli tam s človekom, ktorý mal otvorené rany, plné nejakých červov, zápaly a rôzne druhy chorôb. Samozrejme, veľakrát možno aj ako dizentériou dobiehali na tú toaletu a podobne. Takže to bolo naozaj aj z toho hygienického hľadiska nebezpečné. Plus sa tam pohybovali kadejakí škodcovia, hlavne potkany, myši a takéto tvory záchodové. Takže to bolo to nebezpečenstvo. Takže aj napriek tomu, že v Forike boli častokrát zdobené, to vidíme v Pompejach alebo v Herkuláeu, boli stále nebezpečné, špinavé a nieslo to so sebou aj značné nebezpečia. Tým, že sa tam zdieľali tie priestory a aj keď bola snaha čistiť, častokrát tam bola aj zavedená tečúca voda však do samotného spádoviska, ale aj žlab po podlahe bol vyvedený, kde si človek opláchol aj tú zdieľanú špongiu na palici, ale aj keď to potom strčil do džbánu s octom, tak stále na tej ručke ostávali baktérie, patogény. Áno, jednak na ručke, na tej podlahe vedľa, na tých sedankách samotných. Dneska to už nie je také riziko, jak sa hovorilo, že keď človek je na tú toaletu a vtedy naozaj to bolo proste zašpinené tam aj asi pravdepodobne okolo, ocapané všetko a podobne. To je zase ten paradox, že tie toalety boli v zásade splachovacie, ale pre tie iné rôzne dôvody boli stále veľkým rizikom, teda zdravotným pre tých ľudí. A to, že boli zdobené, to zase súvisí s tým, čo sme si hovorili už aj predtým pri tých kúpeloch, lebo to je politické vyjadrenie toho dotyčného, ktorý dal tie toalety postaviť, že ja si to môžem dovoliť. Ja si môžem dovoliť urobiť niečo pre prospech tohto mesta, dávam to na svoje náklady, tak to urobiť tak, aby bolo vidieť, koľko si môže dovoliť. To nemalo až tak veľa spoločné s tým, že pre tých ľudí, aby to bolo, a zase to bol aký politický výrok, dá sa povedať, dotyčného, čo to vystaval. Takže to je verejný priestor. A ako to bolo doma? To som si musel vždy odbehnúť na Forike, alebo... V zásade doma mávali latríny, jeden nejaký záchodík, mali tam také nejaké žumpy niekedy zriadené. Najvyšší štandard v podstate bol ten nočník. To bolo najmenej smradlavé, najhygienickejšie. Keďže ste boli vyššia vrstva, bol by tam ten otrok k dispozícii, ktorý by sa staral o vyprázdňovanie tých nočníkov, takže vy by ste sa s tým ani nebabrali. Plus sa dali ešte tzv. Sterkorári. To mal tú automatizáciu. Áno, to je tá smart domácnosť. Alebo ste si mohli platiť tzv. Sterkorári, ktorí boli ako keby zamestnanci vyslovene len za tým účelom vynášania tých nočníkov. 11 asov za deň ste zaplatili takémuto a on vlastne chodil vyprázdňovať tie nočníky. Predpokladám, že to aj zbieral, potom sa k tomu dostaneme, že na čo to zbieral, ale chodil to zbierať. Plus sa stávalo aj také, že sa to vyhadzovalo von oknom. To je asi ten najhorší prípad. Bolo to inak zakázané, takže si počkali na to rúško noci a vyhodili to von oknom v noci. A najhorší prípad, čo sa vám mohol pri tomto stať, je, že okrem obsahu vyletel aj ten nočník a trafil vás napríklad do hlavy. Aj to sa stávalo. A tu nočníky boli keramické a kovové? Asi kovové, nejaké bronzové a podobne. Inak zaujímavosťou je, dá sa nájsť aj detský nočník antický. Vyzerá to veľmi podobne ako tie dnešné. Veľmi podobne, dokonca v múzeu v Aténach je vidieť detský nočníček keramický. Je známy z Grécka, ja som to hľadala, v Ríme som to úplne nenašla. Našla som latinský názov, sa to volá, že Sella Cacatoria. Sella Cacatoria? Áno, Sella Cacatoria sa to volá po latinsky. Dobre, kakatória je jasné, a to sela... Stolička. Stolička. Takže vieme si to spojiť. Na čo to bolo. Predpokladám, že keďže existuje latinský názov, tak zrejme to mohli používať aj v tom Ríme, že to prebrali od tých Grékov, ale zatiaľ sa mi nepodarilo nejakých matateľných dôkaz nájsť, že by to tak bolo, ale ten latinský názov by na to odkazoval. Takže kakacia stolička, Sella Cacatoria. No. Čiže inak aj to slovo zrejme máme z tej latinčiny. To detské slovo, že ideme kakať, je asi z toho to bude z latinčiny, lebo vyslovene kakatus a toto je vyslovene kakáre. To je ten istý význam, takže nie je to nejaký slovanský výraz pôvodný, ale máme to zase od Rímanov. Takže a v gréčtine ja viem, že kalo je dobre a kako je zle. Nemá to niečo spoločné s týmto kakatusom rímskym? Že kako? Je to možné, že to má nejaký pôvod z toho gréckeho kakos, čo teraz znamená zlý. Neviem to teraz ale naisto povedať. Škoda, no nechala som si v aute v kufri slovník grécko-slovenský, čo mám, antický. Tak na budúce viem, že ho mám doniesť aj na podcast, aby sme si to vedeli priamo previť. Áno, a budeme používať slovníky na vystopovanie pôvodu kakajúcich slov.
Áno, ale tak aj to je súčasť kultúry. Vidíte, teraz sme zase premostili, že zase ďalšia vec, čo máme od tých Rímanov. Áno, presne. A preto sa aj náš podcast volá Všetky reči vedú do Ríma. Čiže najbližšie, keď pôjdete kakať, tak si spomente, že aj tento pojem máme od Rímanov a sme s nimi spojení aj v takýchto chvíľach. Áno, a nie je to žiadne nejaké akože infantilizované slovo, ale je to historicko-grécko-latinský názov. A ďalší plus je, že používate odbornú latinskú terminológiu. Vlastne učíme už deti latinčine, keď si to tak zoberieme. No, áno, áno. Keď na ten dvojročák povie, mami, idem kakať, tak on už vie latinsky. Výborne. A povedz mi to ešte v gréčtine. Kakos. A ako sa povie šerblík? To bolo, počkaj, ako to bolo? Situla, Sela kakatória. sela kakatória. To sa mi tak páči. Najbližšie, ak budeme náhodou ešte nejakého takého malého potomka, že ho budem učiť rozprávať, tak nebudeme chodiť na šerblík, ale na selu kakatóriu. Ale to je strašne také, vieš, že to ória na konci, že kakatórium. Kakatória. Dobre, uleteli sme si na slovíčkach. My sme boli pri nočníkoch, ktoré sa vyhadzovali. Primárne vylievali, ale niekedy aj vyletel z ruky a to mohlo byť nebezpečné. A vôbec samotné vylievanie exkrementov z nočníka cez okno, cez dvere na ulicu je dosť nepríjemná vec a ľudstvo sa s týmto potýkalo až do novoveku. Ja vám hneď poviem z novoveku taký príklad. Počas 30-ročnej vojny mušketieri, veľké okrúhle klobúky. To bolo kvôli tomu, keď chodili po mestách, aby keď niekto vyleje ten nočník z okna, aby to nepadlo na ich šaty, ale na ten veľký klobúk. Teraz som prišla z Edinburgu pred 2 týždňami a tam tiež v období už aj toho novoveku Edinburg ste najskôr zacítili, až potom zbadali. Práve kvôli exkrementom, ktoré sa vylievali na ulicu a posledná bola nejaká hodina v dni, kedy sa to malo všetko naraz vylievať a vtedy to že tam niečím zazvonili a začali kričať to slávne Gardelú. Pozor na ten letiaci obsah a Áno. vylievalo sa to a bola veľká smola, keď ste zrovna v tej hodine náhodou z taverny odchádzali domov. Vychádzal, áno, človek, hej. A o stredovek, a to ani nemusíme spomínať, čak to bola bežná prax, to ani dokonca nemali nejak trestané alebo zakázané. Však prešporok, záplavy s plaškou sme mali v stredovekom prešporku a vyprázdnené nočníky a extrementy po zvieratách po ulici, to bola bežná prax v stredoveku. V Ríme to bola tiež prax, ale snažili sa to riešiť. A ja sa teraz pýtam, že bolo to zakázané. Oni to nejak sledovali, pokutovali, alebo ako k tomu pristupovali? Čítala som, že tí Vigiles, čo bola nočná polícia, tak tí mali sledovať aj toto. Ďalšia vec bola, to nie je priamo ako vec zákazu, ale že pre tie prípady, že vás zasiahol buď ten obsah, alebo priamo ten nočník, to sa považovalo za tzv. Kvázi delikt a mohli ste žiadať potom nejakú náhradu škody za takéto konanie. Kvázi delikt preto, lebo nerobíte to zámerne, aby ste niekoho s tým trafili. Áno. A nejakou svojou nedbanlivosťou jednoducho to vyhodíte a zrovna niekoho trafíte. Takže toto bolo ďalší spôsob, akým sa to dalo nejakým spôsobom riešiť a nejaké opatrenie, aby sa to nerobilo, že ste boli zodpovední, keď ste niekoho trafili. Ale v podstate, čo to aj do veľkej miery eliminovalo, bol taký zaujímavý spôsob recyklácie vecí v Ríme. A to, že oni sa snažili využiť všetko, čo sa využiť dalo a toto sa týkalo aj týchto ľudských výlučkov. Bože, ja milujem rímsku praktickosť a účelovosť na každý detail. Dobre, rozprávaj, som zvedavý. A recyklovali sa vlastne obe zložky tých ľudských výlučkov. Jednak sa recykloval moč, ktorý sa používal ako aditívum do prania a na bielenie dokonca. Tento moč sa chodil vyslovene cieľene zbierať a predávať sa do práčovní. A s týmto sa spája aj legislatíva cisára Vespasiána a jedno veľmi taký známy výrok, ktorý používame aj my dnes, a to, že peniaze nesmrdia. Vespasián totižto, keď zistil, že sa takto chodí zbierať ten moč a ten sa predáva do tých práčovní, čiže sa z toho vytvoril normálny biznis v tom Ríme, Áno. tak si povedal, že no počkať, ale oni produkujú zisk, z ktorého sa neodvádzajú dane. Čiže zaviedol daň z moču a práve keď to zdôvodňoval, tak to bol ten slávny výrok peculianon olet, že však peniaze nesmrdia, tak prečo by to nezdanil. Čiže toto Šikovný. je jeden aspekt recyklácie a druhý je aj tá tuhá zložka tých výlučkov a tie samotné tie exkrementy, že tie sa zase zvykli zbierať a používať normálne na hnojenie polí. Áno, áno. Chodili chlapici s vozmi, nie? Po meste, zbierali a vyvážali to za hradby Rímu, kde boli polia, sady a s tým sa dohnojovalo. V zásade hlavne v nočných hodinách, pretože cez deň mali vozy zakázaný vstup
do Ríma. V podstate cez deň bol Rím pešia zóna, aby Áno. tam nedochádzalo k úrazom, takže v A noci... zácpam, lebo tie vozy Zápchy. by ste sa čudovali, ale tie dvoj- a štvorkolesové vozy ťahané voľmi a koňmi a niekedy aj ľuďmi dokázali vytvoriť peknú zácpu. A ešte keď sa koleso tam pokazilo. A keď sa som koleso pokazí. Si dostali defekt v Ríme na tom drevenom kolese. Takže to je ďalšie, aby plynulo fungoval ten pohyb v tom mieste. Takže v noci sa oni to... nemali náhodou títo, čo zbierali exkrementy, nemali nejakú konkrétnu hodinu, že dovtedy musia zmiznúť s tým vozom, aby ešte aj nesmrdeli, lebo ten rímsky život, on začína dosť skoro ráno. Ja teraz tak trestne, môžeš ma opraviť, že o 3 ráno ako keby začína rímsky život, že už idú do práce, pekár chystá, a nielen pekár, lebo však pekári sú vždy ranní pracovníci, ale tam kopec iných zamestnaní je tiež kvôli teplu a slnku sa začne vykonávať ešte v noci. Áno, oni to mali posunuté, ale to potom je pravda, že oni na poludní končili s robotou. Na poludne o 12. končili robotu. A potom už do tých kúpeľov a sa rekreovali zvyšok dňa. A v zásade končil ten deň o 6-7 večer. Výnimočne do nejakej 10, že sa zdržiavali, ale väčšinou 6-7 končil deň. Takže áno, je to pravda, že oni to mali úplne inak posunuté. Takže to museli stihnúť ešte fakt v tých nočných hodinách s tými vozmi. Čiže bežná prax v domoch bola, že ľudia zbierali moč, áno, lebo ju potom vedeli predať a zbierali aj exkrementy. Tie sa vyvážali ako hnojivo. Na jednej strane si vie predstaviť, že tie ľudské exkrementy z hľadiska stravy, ktorú prijímali, boli čistejšie vtedy. A na druhej strane vzhľadom na ten hygienický aspekt, o ktorom sme sa bavili, že tie patogény, ktoré sa v tom nachádzali, tak neviem si predstaviť, čomu sa vystavovali tí, ktorí s nimi narábali. Že do akej miery bolo toto akože úplne hygienické, ale teda používali to. Teraz mi napadla taká konkrétna vec, že v dome, hej, že víla rímska a malý chlapec dobehne, akurát dočúral do nejakej amfory a že mami, načúral som plnú amforu, môžeš ísť prať, že tu máš prací prášok. Aspoň niečo si pamätám zo svojej strednej školy, chemickej priemyslovky. Amoniak je dôležitý, je to čistiaci prostriedok, odstraňuje masnotu. Však pokiaľ vieme, to je ten charakteristický vah toho moču, práve ten amoniak. Áno, amoniak. A oni v tých pračovniach pridávali ešte hlinu. Hlina naviazala dusík a uvoľnilo sa ešte viac amoniaku, ktorý bol v tej moči. A prali vlastne tak, že to v kadi sa nehalo vyležať to oblečenie s ľudskou močou, ktorá tam odstala niekoľko dní, takže príšerne to smrdelo. Práčovne v Ríme boli druhá najsmradlavejšia prevádzka, lebo najsmradlavejšia prevádzka sú garbiari, tí, čo spracúvajú kožu. A druhý po nich sú títo, čo perú, lebo pracujú s močou. A toto by sme mohli nadviazať. Tento smrad je také, že v Ríme existoval zákaz emisí. My to máme aj dneska, že keď vás susedia obťažujú smradom, hlukom a podobne. Toto tiež už existovalo v Ríme. Lenže to sa bralo, že nesmeli ste prekročiť obvyklú mieru v tej danej oblasti. Čiže ak ste bývali v blízkosti práčovne, tak ste mali smolu. Nemohli ste sa sťažovať, že to tam smrdí. Lebo tá práčovňa to bola, vy ste o tom vedeli a to bola obvyklá miera smradu. Hej. Ale keby vám niekto začal práčovňu riešiť v nejakej vilovej štvrti, kde ten smrad vtedy nebol, alebo by si tam začal súkromne otvárať nejakú práčovňu doma realizovať, tak to by ste sa už asi sťažovať mohli, pretože ten smrad nebýval v takej miere a zrazu to tam smrdí a bolo zakázané prekračovať tú obvyklú mieru. Áno. A ja som sa teraz odpovedal aj na svoju v myšlienkach predošlú otázku, že chlapec, ktorý načúral do amfory, by nekričal mami, môžeme ísť prať, pretože Rímania nosili oblečenie do práčovní a neprali to doma, lebo kto má doma pripravenú kamennú alebo keramickú kaďu na to, aby si tam nalial moč s oblečením na 10 dní? No nikto. A presne, a niekto by ťa nažaloval, že tu smradí, nahlasil. Hlavne, ak bol z lepšej rodiny, že býval vo vile, tak pravdepodobne toho na ne neniesol. By to zobral ten otrok. Je to smrad, neexistuje vo vile. Mali na to tie práčovne. A ja som sa ešte stretol s tým, že oni rozostavovali úrny, do ktorých ľudia mohli čúrať. A sme zase pri tej recyklácii. No. Však nemuseli už zabezpečovať tým pánom ten dovoz, ale išiel niekto okolo, tak ich tam priamo obslúžil. Áno, alebo takto. Na druhej strane si zoberme, že to fungovalo jak taký pisoár verejný. Že tiež to možno tým ľuďom pomohlo, že mali problém, že dva dobiehali, že im treba, tak nemusel stenu to tam akože... No jasné. Aj napriek tomu, že bolo zakázané vyhlievať nočný
spoločníky z domov na ulicu, močiť po ulici alebo vykonávať potrebu na verejných priestranstvách, u nich bolo tiež zakázané, ale pod rúškou noci, alebo keď človek musí, no tak musí, no tak jednoducho. Alebo tiež ešte, že v taverne, no tak sedia v kaverne, chlastajú a teraz potrebuje odbehnúť, no tak tá prax fungovala do istej miery, že áno, odbehne si na forike, ak je v blízkosti na ulici, ale ak je o 2 bloky ďalej, alebo čím viac si pripitý, tak tým menej sa ti chce ísť viac a viac krokov na to verejné vecko, tak to opreš v bočnej uličke na múr alebo do rohu najbližšieho. Takže tá prax bola, že vykonávali tú potrebu aj vonku, ale... Toto inak je priamo zaznamenané v rámci pompejských grafitov. Áno. Je tam viacero grafitov, ktoré jednak sa tam ľudia chvália, že na nejakom mieste vykonávajú potrebu. A k tomu je potom pripojený ešte grafit, ktorý je zavne od majiteľa tej budovy, ktorý je už takým výhražným spôsobom tam nadáva, aby mu tam tú potrebu nevykonávali. Ježiš. Čiže zvykli o tom ešte dávať aj oznamy na steny domov, že tu ju vykonali tú potrebu. Tak jak dneska to inak vidíme, nevyvinuli sme sa vôbec mentálne. 2000 rokov prešlo, to isté na tie steny, škrabeme na tie domy, jak pred 2000 rokmi. Tu som sa dobre, 3 bodky. A potom vyjde správca alebo majiteľ podniku a napíše tam už s nervami ako fixov. Prestaňte mi tu. Neviem, či tam nejaká kliatba k nejakému bohu nie je potom ešte pripojená, to by som musela pozrieť. Ale je tam vyslovene akože sťažno, že prestaňte mi tu vykonávať potrebu. Už mal toho dosť. A doma mali to napojené tiež, pekne tečúca volá splachovanie. No toto bol ten problém, že moc to nechceli napájať, ako oni to podporovali, aby sa to napájalo a ľudia sa tomu vyhýbali, aj tí bohatí, z 3 hlavných dôvodov. Prvý bol, že báli sa tých potkanov, čo som spomínala, že sa objavovali na tých verejných latrinách, že by im začali vyliezať cez tú kanalizáciu. Áno. 2 dôvody súviseli s tým hromadením tých produktov. To sa báli, že keďže sa tam nahromadí metán, takže im to môže vybuchnúť proste pod nimi, čo nebola ale reálna hrozba. A tretí reálny dôvod bol riziko záplavových období, kedy sa zdvihla hladina rieky Tiber a hrozilo, že by im vlastne celý ten obsah vytlačilo priamo do domov cez tú kanalizáciu. Takže toto bolo také ich najväčšia obava, preto vlastne sa nenapájali moc na tú verejnú kanalizáciu. Čiže bežne bolo latrina s nejakým septikom alebo cisternou, kam to ide a to sa potom kýblovalo von. Súkromné domy nenapájali často na kanalizáciu. To bolo skôr výnimočné. Presne tak. Čiže aj tá obavám. najväčšia tá kloaka Maxima, ktorá pôvodne bola odvodňovací kanál, slúžila stále na zber dažďovej vody a plus hlavne zber obsahu kanalizácií tej verejnej siete z tých verejných latrín. Prevažne. A kúpeľov. Áno. V podstate Rímania neboli ani tak ďaleko s kanalizáciou a vodou, pretože my dnes tiež pristupujeme k tomu, že hlavne sa má dostať voda k nám, má to byť komfortné, je to hygienický štandard, no a spĺňame tým zákony. A je to o tom, aby sme si nerobili stredovek zo štvrte svojej, kde žijeme. Aspoň mali nejaký základ daný. To sa im zase musí uznať. Keby to vedeli ešte viac rozbiť, tak ten štandard mohol byť úplne vyššie. Áno. Dobre, tak to sme sa riadne ponorili do chlapskej témy latríny a vykonávanie potreby v Ríme. A aby sme to vyvážili, tak v ďalšom dieli sa budeme rozprávať o ženských šminkách, skrášľovaní, s problémami a radosťami s tým spojenými. Tak.